straník môj. Sluha, podrž mi koňa. Áno, pane. Buď pozdravený, najjasnejší kráľ. Aj ty, mlinár. Skade ma poznáš? A kto by si nezapamätal tvoju podobu, vyobrazenú na každej minci, ktorú si treba dorobiť v potu tváre? Ustal som na love. Nepozveš ma dnu? Panovník môže všetko. A môj mlin bude naveky poctený tvojou návštevou. Vďaka. Sluha, nakrm kone. Ako rozkážeš, pane. Máš to tu pekné, mlinár. Aha, je to len príbytok pre obyčajných ľudí, pane. Hrady, zámky, sály a siene sami už zunovali. Rád sa pozriem, ako žijú poddaní. Ach, ťa neurazí skromnosť môjho domu. Naopak, je pre mňa vzácnosťou nazrieť do iného sveta. Trocha sa tu rozliadnem, ak dovolíš. Či môže niekto kráľovi zakázať? A vari by si to chcel skúsiť? A nie, nikdy by som sa neodvážil. Pane, správ čokoľvek, čo ti zíde na um. Len prosím, neodostri tento obvôčik. Nechápem, prečo. Nepýtaj sa, pán môj. Rastie vo mne zvedavosť. Otiahni záves. Nie. Je to kráľovská vôľa. Tvoje želanie je pre mňa rozkazom. No túto jedinú vec na svete odo mňa nežiadaje. Čoho sa bojíš väčšmi ako mňa? O teba. O teba sa strachujem. Toľko odvahy ešte pozbieram. Nerob to, pane! Varoval som ťa, pane. Ťa trápi, že sa celé dni len sám prechádzaš po zámockom parku. Kde si sa tu vzala, baba? Kto si? Som, kde chcem. A som, kto som. Buď si teda, kde si a čo si, ale uhni mi z cesty. Viem, čo ťa sužuje, čo ti chýba. Môžem ti dať dobrú radu. Nechaj si ju pre seba. Neodmietaj. Poznám spôsob, ako získať tú, čo si videl z mlinárovho domca. Čo? Čo si to povedala? Chodia ti porozumieť tie tri panny, čo sa kúpali v rybníku. Ako vieš? Chceš dostať tú najkrajšiu. Prikazujem ti vravieť k veci. Trpezlivosť rúže prináša, pane. A pomaly ďalej zajdeš. Pávu nelapíš, keď pôjdeš na ňu z hurta. Keby mi každú správu podávali tak dlho, nemohol by som vôbec kráľovať. Nemal by som kedy. Čas je najvzácnejší kráľovský poklad. To si zapamätaj. No ako myslíš? Môžem sa ti stratiť z očí. Vydrž chvíľu a dokonči, čo si začala. Len uznaj, že vládca nemôže tráviť s poddanými hodiny pri jalových rečiach. Chápem, aj keď nie som tvoja poddaná. Poviem teda stručne. Tie tri pávy sa chodia kúpať do rybníka k mlinárovmu domu každý boží deň. A ďalej? Neprerušuj ma! Kde som to? Každý boží deň? Áno. Prikradneš sa? Dávaj pozor na slova. Som kráľ a nemôžem sa nikam prikrádať. Mám svoju hrdosť a česť. Ale nemáš najmladšiu pávu. No dobré. Prikradneš sa poza... Bučky? Nie, poza vrby, čo rastú na brehu rybníka. V tretej od kraja, v vaječnej škrupinke, má tvoja vyvolená ukrytú košielku. Vezmeš ju, až potom sa im ukážeš. Buď opatrný, aby ťa skôr nezazreli, lebo uletia a už nikdy sa nazad nevrátia. Košielku jej nesmieš vrátiť. A ona bez nej nemôže prísť prísnej a krutej matke na oči. A keď... Kde si? Som... Kam si sa podela? Sem. Ako prišla, tak aj odišla.
Našiel som tu peknú košielku, moje milé devy. Sestry, sme v nebezpečenstve. Neľakajte sa ma, nemám zlé úmysly. Rýchlo po šaty. Jedny už mám a páčia sa mi. Aj tá, čo ich nosila. Ach, ja nešťastná, nemám si čo obliecť. Leďte domov, sestričky, ja som už stratená. Letíme. A všetko rozpovieme našej mamke. Prepáč, moja drahá, že som siahol po tejto lsti. Inak by mi srdce prasklo od túžby po tebe. Príjmi zatiaľ plášť a poď so mnou. Na prvý pohľad som podľahol tvojej nevýslovnej kráse. A hneď som vedel, že sme si naveky súdení. Vráť mi šaty. Sľub, že budeš moja. Daj mi, čo mi patrí. Dám, keď mi dáš svoju ruku. Teraz si mojou paňou. Ideme na hrad oznámiť radostnú zvesť. Spolu nažívame. A ako si sama bála. Kto vie, čo robia moje sestry a mama? Tá mi určite nikdy neodpustí. Nesmúť. Máš predsa mňa. Nik na svete ťa nebude ľúbiť väčšmi ako ja. Ver mi. Dôveruj aj ty mne. A vráť mi moju košielku. Oh. Nie. To jediné odo mňa nemôžeš žiadať. Kam si ju skryl? Je na dobrom mieste. Nemyslí na minulosť. Žij v prítomnosti a teš sa na to, čo ešte len príde. Moja drahá, teraz pôjdem na lov a prinesiem ti najvzácnejšie kožušiny z divých zvierat. Budeš ma čakať. Každá minúta bez teba bude pre mňa večnosťou. Zle je. Čo sa stalo? Vaša pani... Kde je? Prešla mi cez rozum. O čom to hovoríš? Kým si bol preč, zamkla ma vo svojej izbe a poprezerala celý zámok. Našla svoju košielku, premenila sa na pávu a odletela. To nie je možné. Neviem, či je to možné, ale stalo sa to. Ani mi nič neodkázala? Povedala, že ak chceš, máš ju hľadať na zámku... postavenom z vaječných škrupín. Ak vravíš pravdu, schystaj sa. Pôjdeš so mnou. Ostatní, nech sa tu zaopatria, ako vedia. Škrupinový zámok? Nikdy som o takom nechyrovala. Škrupinový? Nie, o takom zámku som v živote nepočul. O Škrupinovom zámku sa k nám chýr nedostal. A ja som už toho dosť prežila. Aj preskákala. Zajdi však na tú vysokú horu, na samom vrchole, od nepamäti hniezdí vraní kráľ. Ak ten o ňom nič nevie, tak ho určite na svete niet, ani ho nikdy nebolo. Ak ti on neporadí, všetko je márne a teba s tým čudným zámkom
Zaiste ho klamali. Vítajte, pútnici. Čože vás privádza ku mne až sem? Do týchto výšav nad oblaky. Pán Boh ti daj zdravia. Vraní kráľ. Hľadám škrupinový zámok a na ňom svoju stratenú ženu. Preto meriam so sluhom toľké cesty všetkými možnými smermi, ale dosiaľ bezvýsledne. Jaj, kráľu. Vzdaj sa ty nádeje. Aj keď ti ukážem cestu a ty tam prídeš, živý sa stade nedostaneš. Odtiaľ ešte nikto nevyviazol so zdravou kožou. Nedokážem si bez nej život ani predstaviť. Rozumiem. Veď tá tvoja páva je spomedzi sestier najkrajšia. Ale mať tých troch panien je veľmi zlá a panovačná. Každého, kto prekročí prach škrupinového zámku, bez ľútosti zmárni. Asi mi je súdené zomrieť. Môj život viac pre mňa nemá cenu. Ak je tak, ako vravíš, pokúsim sa o nemožné. Vrany zo všetkých kútok zeme, počúvajte hlas svojho kráľa. Čierne vtáky z východu i západu, leďte sem! Povedzte, kde leží škrupinový zámok? Nevieme. Tmavé operence zo severu a juhu, nech vás krídla rýchlo donesú ku mne. Povedzte, na akom mieste stojí zámok z vaječných škrupín? Nevieme. Čo som ti vravel, nešťastný kráľ? Niet pod slnkom tvora, ktorý by sa vrátil z toho strašného miesta. Kto sa tam raz dostal, tam aj skonal. Pozri, prilieta sem akási chorá vranka. Z posledných síl máva krídlem. Veď je to môj syn. Vraní kráľ, môj drahý otec, najúbohejší z úbohých plní tvoj rozkaz. Syn môj, čo ti je? Čo sa ti prihodilo? Pri Červenom mori sa na vysokom brale pyšne týči škrupinový zámok. V jeho okne som zahliadol krásnu pannu. Chcel som si oddychnúť a pokochať sa pohľadom na jej krásu. Sadol som si na otvorené okno a zrazu ma kto si udrel mečom. Bola to jej mať. Zlámala mi nohy a poranila krídla. Len zázrakom som si zachránil holý život. Stal sa naozaj zázrak, kráľ. Lebo práve sa znova narodil môj milovaný syn. Boh nám ho poslal z nebies, aby ti pomohol nájsť tú, ktorú hľadáš. Choď. Na cestu ti dám ešte dobrú radu. Tu je železné a tu medené jablko. Keď prídeš k železnej hore, rozkotúľaš to prvé. Keď zájdeš k medenej, použij druhé. Dostaneš sa ku sklenému vrchu. Keď sa pozrieš do tohto zrkadielka, narastú ti krídla, takže ponad neprekonateľnú prekážku poľahky preletíš. Keď prídeš do škrupinového zámku, požiadaj o nocľah. Ak ťa tvoja žena ľúbi, sama ti pomôže. Keď obstojíš, príde na rad toto vajíčko. Rozbiješ ho a zahodíš na štyri strany sveta. Potom uvidíš, čo máš uvidieť?
Ďakujem ti. Tvoja láskavosť ma dojíma a tvoja moc nemá hraníc. Som rád, že ti môžem pomôcť, lebo vidím, že pre šľachetný cit si odhodlaný obetovať všetko. Môj syn sa trocha vystrábi a poletí za vami. Pod nohami, ako si stvrdla. Tak skús do nej zariť mečom. Kov na kov. Nejde to. Oh, moja hlava. Pozri sa, čo to opadáva zo stromov. Železné lístie. Kam nás to vedieš, vraní princ? Taďal to sa ďalej nedostaneme. Ostré kúsky železa, ktoré sa trúsia z konárov. Nás pohlušia skôr, ako sa pohneme ďalej. Už sme na úpetí Železnej hory, pane. Postoj, sluha. Oddychneme si a posilníme sa chlebom. Aha, jablko, pane. Aké? A predsa od vranieho kráľa. Železné. Ukáž. Vraní kráľ nám dal radu. Hora sa pred nami rozostupuje. Naberme odvahu a vstúpme do nej. Aké je to tu všetko strašné. Zem sa pod nami chveje. To sa za nami zatvára Železná hora. Všetko očervenelo. Celá krajina. Je to meď, pane. Vošli sme do Medenej hory. Sluha. Vysyp zvyšné omrvinky chleba, nech pozbierame posledné sily a nech sa nám noša odľahčí. Čo to bolo, sluha? Jablko, pane. Tento raz medené. Podaj mi ho. Možno nám pomôže. Medená hora sa roztvára, pane. Poďme. Rýchlo, kým je čas. Že áno. Pôda sa ešte trasie. Oh, čo to má byť? Nič pred sebou nevidím. Ale nedá sa cez to prejsť. Au! Tak ako vravíš, pane. To, čo nevidíte, je sklený vrch. Rýchlo zrkadielko. Ako povedal vraní kráľ, treba sa doň pozrieť. Narástli vám krídla, pane. Aj tebe narástli krídla, sluha. Leďte za mnou, priatelia. Sláva! Pod nohami hlinená zem, drevené stromy a zelené lístie. Skutočný potok, ozajstné vtáky a pravé kvety. Obyčajný svet, to je nádhera. Nied na túto krásu. Kam si nás to doviedol? K cieľu vašej cesty. Pozrite, tam hľa sa belie škrupinový zámok. To je nádhera. Kto by si pomyslel, že je z takého nádherného, krehkého materiálu? Pane, kde máte tie krídla? Zmizli. Iste len preto, že som sa pozrel do zrkadla. Nahliadni do nity. Takýto bezkrídly sa už môžem ukázať svojej milovanej žene. Opatrne, pane.
Vidíš, ako dopadol vraní princ, keď si nedával pozor. Teraz nech poletí na výzvedy a my sa zatiaľ prikradneme do zámockého parku. Už sa nevie dočkať vareného jedla. Skrýme sa sem, do tohto ružového kríka. Vedie sa mi trň. Musíme ešte vydržať. Všetko. Aj tvoja večera je už na dosah ruky. Ktorej? Tejto. Vidíte? Nehovorím. Pán kráľ. Pán kráľ. Pozrite na tú krásu. To sú oni. Krásavice z jazierka. Nemôžem sa na tú krásu vynadívať. Tá prostredná je predsa len najkrajšia, utešená. Poďme bližšie. Čo si taká neveselá, najmladšia sestrička? Nepýtaj sa, dobre to vieš. Môj drahý muž. Zabudni na ňo. Nech žije tam, kde je. Keby sa tu zjavil, mať by ho zmárnila. Buď by ho otrávila, alebo v noci prebodla mečom. Slnko pomaly klesá za sklený vrch. Poďme dnu, už bude prestreté. Ale nie bez nás. Tu si... najmladšia sestrička, veď to je... Nelakajte sa, uhodené, pani. A nie je sám. Pozrite, sestričky, na strome sedí čierny vták. Nášmu zámku sa všetci zďaleka vyhýbajú a odrazu sem prišlo toľko božích stvorení. Vari, ma nespoznávaš. Moja jediná. Akoby nie, drahý. Preto som úplne onemela, celkom som stratila reč... Nedokážem opísať radosť, ktorá sa ma zmocnila. Urobím všetko pre teba. Na Škrupinovom zámku. Takú vzácnu návštevu si treba uctiť hostinou z vyberaných jedál a nocľahom v najskvostnejšej spálni. Sluhovia, noste na stôl. Tých farieb, vôni a chutí. Pravil si, že opatrne. Tak teda pomaly a dôstojne. Máte prednosť. Nech sa páči, vezmite si. Ďakujeme, nie sme hladné. Jedli sme už pred vašim príchodom a vy ste naši hostia. Je to všetko iba pre vás. Hádam, nás neuhrdnete. Nechceme vás uraziť, ale my sme už jedli. Áno. Obzerance s prezerancom. Dúfam, že si predsa len niečo dáte. Červená kráľovská pohúďka, tajomstvo modrej hviezdy, lahôdka zo slávičného spevu, záhada z pastierskej kapsy. Zadrž, kráľ, moja milovaný manžel. To sú ešte len predjedlá. Potom by ti už nechutili ďalšie chody. A tebe, dcera najmladšia, prikazujem, aby si nekazila dnešný príjemný večer. Osviežujúca polievka z vám. Vlažná spomienka na kapustnú hlavu, fazuľové kvety v kryštáľovej vode, vývar z horského šumu. Ja by som si... Rak vo svadobnom rúchu, kapor, čo zhotol všetku múdrosť sveta, drobné šibál sváhla mého komorníka, vôňa zo zámockého prvníka, cigánsky tanec nad pahrebou, lesné ticho pod klobúkom, dievčenský sen narážny, jarné obláčeky s makom, vrabec v hrsti, holub na streche. Dosť stačí, najjasnejšia pani a všemocná vládkyňa zámku z vaječných škrupín. Ďakujeme za pozvanie, ale ideme spať. Sme ukonaní z cesty. To je ale nestvorilosť. Vstávaj, sluha. Nemôže si ľahnúť do postele, ak ti je život milý.
Radšej vedno zalezieme pod ňu a budeme ostražito bdieť. Len to jediné už do mňa nežiada. Nepočuješ, čo hovorím? Vlez pod posteľ a tam môžeš chrápať, koľko ti duša ráči. Aspoň nezaspím ja. Holúbkovia, ako si veselo chrápal. Ale môj meč ešte prehlbí ich spánok. Navždy zmelknú ich hriešne duše. Čo je? Kto ma budí? Čo sa deje? Poticho. A nejí psa. Čo? Hneď bude po všetkom. Kto si? Čo si to dovoľuješ? Okamžite mi vráť môj meč. Upokoj sa, vzácna pani. Musel som to urobiť. Sluha, môžeš vyliesť. Aj tak vám to nedarujem. Pozrime sa. To mi je veru pohostinnosť. Keby sme spali v posteli, už je po nás. Z perín zostali len zdrapy. Vyzerá to, že sme dobre obstáli. Som hlas tvojho zlého svedomia. Mňa si poranila mečom. Odporný čierny vták! Na také tvory ako si ty som kedysi zakriela jeden celý nepodajný národ, keď sa mi protivil a odmietal mi slúžiť. Dosť bolo tvojich jedovatých rečí, pani. Teraz je čas rozťať čarovné vajce, ako mi poradil vraní kráľ. Zadrž! Kým to vykonáš, dovoľ mi odovzdať dedičstvo. Ale nepokúšaj sa ma okabátiť. Dobre. Škrupinový zámok teda odkazujem najstaršej dcére. Už som raz povedal, že mne sa najviac páči práve ona a tuším je čoraz krajšia. Tak sa mi vidí, že nie si najhorší. Prostredná dostane moje papuče. A to už ako? Čo je to za majetok? Počkaj chvíľu. Berke ti dávajú. A vezmi si k ním aj mňa. Nedbám. Veď to aj ide do páru s takým imaním, ako sa mne ušlo. A najmladšej zostane toto sedlo. Nevedela obsedieť doma? Nech si na ňom ide, kam chce. Aj s tým svojím. No, čo ešte hľadíš? Dni! A veru, želanie vranieho kráľa treba splniť. Je po nej. Zmizla spolu s čarovným vajcom. Už len škrupiny rozhodiť na svetové strany. Vrany sa stal rúči mládenec,
s havranými vlasmi. A kráľovským pôvodom. Patrím iba tebe, moja najkrajšia. A budem ti navždy verný. A my teraz vyskúšame zázračné sedlo, moja najdrahšia. Zajdeme na ňom k vraniemu kráľovi. Musíme sa mu poďakovať. Nasadajme teda, môj kráľ. Všetci sa tam zídeme a vystrojíme trojnásobnú hostinu. Vraní kráľ, ako vieš, je môjim otcom. A ty, švagre, si odklial všetkých našich ľudí. Kto by si to bol pomyslel, keď som sa raz zastavil na poľovačke v starom mlyne a cez obločík som na rybníku zazrel tri panny.